Tak ideme na ďalšiu časť. Ideme si namontovať os X. Takže na to si zoberieme tieto dve plastové časti. Všimnite si, jak sú. Tá väčšia ide vľavo a tá vpravo. Hej, takže extruder sa bude pohybovať medzi tými dvoma osami na vodiacich tyčiach. Takže ďalšie plastové pôjdu hore a takisto dole. No. A montuje sa tak. Rám bude takým spôsobom, čiže tie písmena hore alebo tie drážky dole. No a tieto diely sú, ktoré držia motory. Čiže všimnite si, tak ako to drží, tá vrchná časť, ktorá je rovná, ide hore a druhá zase na druhú stranu, na pravú. A potom tieto malé dieliky idú hore. Je dosť ťažko nájsť, ako sa primontujú. Čiže zase tou plochou stranou ide hore, to je ľavá časť, a zase na pravú stranu. Všimnite si, jak to je. Takže na to sa zo spodu prišrubujú motory. Takže prišrubujeme si tieto plastové diely na rám a potom motor. Nezabudnúť káble najprv prestrčiť cez tú dierku, aby potom nám nezavadzali. Čiže tie dráty idú dozadu. No a tieto časti si primontujeme až nakoniec. Dôležitá vec, táto dierka si prevrtáme vrtákom 8 mm, pretože tie diely prídu s necelkou presnou dierou, takže nečistiť to nejakým takým spôsobom, aby sa neodlomil, s vrtákom číslo 8. A takisto aj tamtu dierku si ju predtým, než namontujeme motor, vyčistíme vrtákom číslo 8 a takisto aj tieto, pretože keď ich prišrubujeme a potom už bude ťažko tú dieru prevrtávať, takže vrtákom číslo 8. No a ďalší vrták potrebujeme priemer číslo 4. Túto dierku prevrtáme alebo vrtákom 3,5, ale najlepšie 4, pretože tam pôjde filament, aby išiel úplne ľahučko. Ono, keď vyvrtáte s 3,5 vrtákom, vojde, ale niektoré sú veľmi pozahýnané, záleží aj od tvrdosti, každá farba má inú tvrdosť, takže najlepšie, ja som to aspoň prevrtal vrtákom číslo 4. No a tam vidíte, že sú 4 dierky. Keby ste si robili svoj vlastný rám, vyrábali z preglejky alebo z niečo iného, takže tieto dierky, ktoré budú držať elektroniku, sú 2,5 mm. Takisto tieto dve malé dieročky prečistíme vrtákom 2,5. Sú to na to, ktoré potom držia ten extruder fúzor. Čiže tu to zariadenie, ktoré nám taví ten filament.
Takže motory máme prišrubované, odmeráme si vzdialenosť. Tu budeme merať tú dieru, priemer 8 mm, aby sme vedeli vychádzať. Potom tam v tých dierkach pôjdu tie vodiace tyče. Takže je to 36 cm. Odmeráte ju alebo od ľavej strany diery po druhú dieru, ľavú stranu, alebo od stredu diery. Takže pokračujeme v ďalšom videu.